Veľtrhy cestovania a gastronómie ITF Slovakia Tour a Danubius Gastro otvorili svoje brány pre všetkých priaznivcov gastronomických trendov, dobrého jedla, nápojov a rovnako aj pre všetkých, ktorí majú túlavé topánky a chceli by si vybrať svoju dovolenku, respektíve spoznať nejaké tipy na ďalšie zaujímavé cestovateľské lokality. Čo sa týka veľtrhu Danubius Gastro, tak ten v tomto roku prezentuje 150 vystavovateľov zo Slovenska aj ďalších zahraničných krajín. V ponuke nechýbajú technológie do profesionálnych prevádzok pre segment horeka, rovnako tak napríklad aj do domácich kuchyň. Nemôžem opomenúť bohatý sprievodný program, ktorý je plný kulinárskych exhibícií, varenia a pečenia naživo. Napríklad dnes odštartovali súťaž Mladí kuchári, zajtra si zmerajú svoje sily Mladí cukrári. Počas víkendu sa návštevníci môžu tešiť na kulinárske umenie najznámejších kuchárov, medzi ktorými nebude chýbať napríklad Vojto Arc alebo Gabo Kocák. Medzinárodný veľtrh cestovného ruchu ITF Slovakia Tour v tomto roku prináša 50 vystavovateľov zo Slovenska a zahraničia a návštevníkom ponúka tipy na rôzne zaujímavé turistické destinácie, nielen na takú klasickú dovolenku pri mori alebo na horách, ale napríklad aj na dovolenku v kempoch. Jednotliví vystavovatelia prezentujú svoje novinky a krásy svojich krajov aj zaujímavým sprievodným programom. Nechýbajú emotívne folklórne vystúpenia, ochutnávky regionálnych potravín alebo napríklad moravské kraje prinášajú bezplatnú degustáciu vín z moravských viníc.